Môžem otázku, podľa čoho si si nazval rest? Rest? Podľa čoho som nazval rest? Keď som prvýkrát prišiel do herne asi v... No ešte som ani nepoznal CS-ko, si predstav. Ešte som ani nepoznal ani CS-ko, ja som poznal Half-Life 1 a v Čechách v herni som bol a hrali sme Half-Life 1 vlastne. Neviem, aký to bol presne, neviem ani, aká to bola verzia, to bolo úplne to prvé. Viem, že tam bola iba 4 mapy asi, bolo Crossfire, bol nejaká, Crossfire, pardon, bola nejaká pičovina, hej. A nevedel som si, taký som bol amatér, že som hral na šípkach a ani som si nevedel zmeniť nick. A nick sa ti určil, keď si mal proste defaultný nick, tak si mal podľa skinu. Keď si bol Kostra, tak taký, keď si bol to, tak. A ja som bol hrob. A tam bol na hrobe bol napísané, že rest in peace. Tak mi to dal nick, že rest in peace. A ja som bol talent na hry, ak vždy nie, ty kokos, tak proste s tým točeným laserom som tam bol proste prvý v tabulke a kto je ten rest in peace? A ja iba... som im tam pískal, že to som ja, chlapci, že pohode Češkovi. Ja som na nich tam vysmial, ty kokos, že som najlepší. Skrášlil a oni, že mám sa prenovať, že to je strašne, premenovať, že je to strašne dlhé. A halo webka? A oni povedali, že ma budú volať rest. A hovorím, že to je pičovina, lebo ja nechcem taký jeblý význam mať v niku, lebo by mi volali, ne, vieš, rest. Tak som si dal dve to, aby som nič neznamenal. A je tu pán pánov, pán pánov. Pussy.